Ja neviem, podľa mňa takíto dvaja dementi na keď sa neboli ako sme my dvaja. Tomu ver. Hamerin. A to je kokot, to není dement. A takýto proste, čo takéto... Tomu ver, hej, prečo toto? Aby išli dvaja eko, ale aby išli eko na Tomu ver. Alebo vtedy, čo sme išli tie heky točiť, aby sme vypratali Crysis. Aha. Malo. F-ko má to 200 pozadí, takže no... Kto je koľko používa, vieš, tie heky len tak nenapadne. Máme niekde z tých adminov. Tomu ver. Fuj sa na ten kill. Ja som mieril. Koľko mi na tej počkaj? Ale by si schýtal, počkaj. Počkaj, slíbok je, hej? Pekne, to ide do vieš kam. Aha. Ja idem za chvíľku, počkej, to je Motherfucker Johnson. F-ko, už sa valím. Boha, buzerant! To čo? Pekne. No, so close, so close. Ja mierím, vieš? Snažím sa. Oh. To bude pekné video. Ešte potrebujem? No, potrebujem viac killov ako toto. No tak tomu ver, že hej. Na. A už viem ako tam dať pesničku. Ne, mother skill, Paolo, vieš. Mother. Tomu ver, to sa tam bude hodiť a bude to také rýchle a zrýchlenko a na každý boss jeden kill. Vieš koľko mám? Ty kokos, to by ma jedlo. Hádajte, koho kvalitný mikriak došiel. Kokotu, Ale presne. bol celú dobu. Ale si... Hej, hej. Hlavne mysleli, že sme tala. Počkej, piču na kesli vás. Počkej. Dávaj. Ježiš, to sú také vieš. Samo. Fan. Jak si to tam vyril? Aj týmto najdu. Počkej. Tu si spravím ďalšiu. Poď sa na to pozrieť, aké je toto pekné. Tomu ver. Tak pecková. Počkej. Prosím vás, pane, stačíme 5 Daj sem mu na toto. Na čo? Na toto, toto je také pekné. Tomu ver, to teba tak pošle. To je nový obrázok klánu. Hej, hej.
hej, tu máme novú značku. Počkej, toto je čo? Ukáž, takú maličku. Už je to tak, všichni jsme v nebezpečí. Všichni sme na bezpečí. Oh yeah! OK, bye bye. Poď sem. Kokot. Jasné, jasné, Filip. Hej, hej. Hej, hej, hej. To som sa tak odrazu od zeme, ver mi, to neboli hacky. Hej, to bol bug. Mám, vieš ako, mám silné nohy. Pekne! Chce sa mi srať. Môžeš ísť toto. Dovolím ti. Babky som sa moc nevysral. Tak sa mi chcel srať, ale vôbec to nešlo. Najlepšie to. Najlepšie sa sere doma, no. To je všeobecne známy fakt. Asi pôjdem tam tu. Tam píč, že sme kestili, tak to je pomalé. Počkej už. To na žiadnej hre nemôže byť takí ľudia, ako sme my dvaja. To nie, asi nemá. Počkej, ja si idem nakresliť logo Apexu, hej. Veď, v podstate keby tu nie sú takí kokoti, akože... Tak by sme to ani nemali prečo robiť. Však hej. Máme iba tak presrandu si takto ich zahekovať, ale nie, že by sme chceli točiť video. Ja som použil aj trošku skill, vieš, že som sa zvládol. Oh, Počkej, mám Ty mačo. ja mám preložený zásobník, ja viem, že už nepatrí medzi skilly, ale... Že ja si budem tak dobrý a dokážem hrať bez... Dokážem. to si nečakal. No, to som nečakal. Skill kill. To iba nejak... Ah. Počkej na ten kanál. Marshall. Headshot. Už som nahitovaný jak prasa. Áno, aj tu je to. To je pecka, ak sa dokáže roztešiť taký pičmi. A fakt takýto kokoti nebudú. Ani nebudú. Niekto sa na to tak podobá, ale nikdy na nás nebudú mať. Ver. Frak mám 2-0. A tá 0 vyzerá pekne. To ver. To sa tam vydarilo. Už byť nahitovaný, ty som. Aha. Som ti jebol proste do hlavy. No podnaj mi. No. Ah, Sme tu, je to ja si zoberiem moju medicínku pekne. pekne. A prosím ťa, teraz ma to vjakala. Aha, jasné, poď. No poď. Takéto killy to tak. Tomu beri, jak ma zastavilo v tom. To som stál na mieste Tak na chvíľku. sekundu beží za tebou. Kokot. Mal som dať extenta. Aha. Kdy už se dostaneme k věci, mám dost